veliký problém. Prosím vás. Múdr doktor Edward. Prosím vás, musíte mi pomôcť, pán doktor. Ja už nevládzem ako ďalej, prosím vás. Ja robím od 6 do 11. Namiesto chleba kúpim lieko. Namiesto mlieka kúpim chlieb. Ja tomu už nerozumiem, pán doktor. Ja neviem ako ďalej. Ticho. Každý problém má nejaké riešenie. Aj ten váš problém má tiež nejaké riešenie. Takže začneme s liečbou. Opakuje sa vám to často? Stále. Máte teploty? Nie. Dodržiavate pitný režim? Vôbec. Sestra! Áno, pán doktor? Rezne. Váš problém je normálny. Netrpíte žiadnou chorobu. A ja vám teraz pomôžem jedným cvičením. Uvoľnite sa. Uvoľnite sa. Zatvorte si oči a predstavte si, že ste na pláži. A na pláži nahé, a na pláži lietajúce čajky. Ste uprostred mora. Plávate. Až o nejaký čas plávate na neznámy ostrov. Ľahnete si pod palmu a tam spíte, až pomaly zaspíte. Človek čaká pomoc od človeka a čo dostane? Boh? Áno. Mne pomáha každý deň. Nad tým som nerozmýšľal. Na to ako? No... Odovzdám mu svoje starosti a problémy. No a to ako? No predsa modlitbou. Ja sa neviem modliť. Je to jednoduché. Iba mu odovzdáte svoje problémy. A on sa už postará. Viete čo? Mali by ste tam sedieť na miesto neho. Nie. Moje miesto je tu. Pane, ty si pravý lekár. Vylieč nás. Thank you.
Thank you.